Čaute ľudia, dneska vítam u nového videa, vítam vás u hry Pokémon Card Game, kde nemusíš utrácať peniaze a nič ti nepadne a od nervov rozbiješ celú kameru, verte mi, poznám to. Ale tu za to nič nedáš, takže ideme to vyskúšať a mi niečo padne, držte palce. Prednedávno som to začal hrať, baví ma to, keďže za to nedávam peniaze a už mi párkrát niečo padlo. A ideme si otvoriť nejaký pack, ako veľmi mi padol do oka tento. Lebo neviem, proste páčil sa mi. A hlavne pripomína troška Mega Evolutions. A otvorme si tento. A nič nevidím. Takže v prvom peku nič. Otvoríme si 3. Lebo máme 3. A vlastne, že 3 druhy. Máme Mewtwo a Pikachu a... No, máme Pulsing Aura, potom... Nevám, poviem... Genetic X a Paradox Drive. Áno, ale tuto, keď si rozkliknem toto, tak máme Mewtwo, Pikachu a Charizarda, o tomto som ja hovoril. A otvoríme si Pikachu ako druhý pack. Len áno, sú tu tieto presýpacie hodiny a vlastne ty musíš počkať nejakých 12 hodín, kým si môže otvoriť ďalšie, ale keď budeš plniť questy a takéto veci, tak ti to vlastne dáva tieto presýpacie hodiny a vlastne potom si to môže zrýchliť. A poďme. Druhý pack je ako iba toto holo, ale ako pekné celkom. Ale poďme na tretí a posledný pack. A to si dáme dáme Charizarda. Toto si otvoríme, ale to bolo tuším posledné. Dá prvé. Niečo mi hovorí, že tento. Prosím, mne to nedá spať a otvorím ešte jeden posledný, že je taký bonusový pack a počkaj, ja mám 100 kariet, Mám prvých 100 kariet. Dúfam, že sa tešíte tak ako ja. A teraz ako posledný otvorím tento Paradox Drive. Potom o chvíľku vydám na YouTube, ako pôjdem nejaké battle. Takže na YouTube sa volám takisto ako na TikToku, takže... Dobre, tak dneska nám oficiálne nič nepadlo. Som z toho nadšený. Aj keď som za to nedal peniaze, tak je mi to také jupi. Ale dobre, nevadí, čo už narobíme. Keď sa vám videjko z tejto hry páčilo, určite dajte like. Mám trio. Určite dajte like a bude určite viac videí z tejto hry.
Takže zatiaľ čau.